Niektoré vysokoškolské internáty v Bratislave sa v poslednom čase stali obľúbeným miestom pre zlodejov. Z izieb študentov mizli cennosti takmer každý deň. Za 2 mesiace stihli zlodeji vykradnúť až 19 izieb. Záujem mali najmä o hodnotné veci, mobily, notebooky, hodinky a šperky. Krádeže boli takmer na dennom poriadku, a to aj napriek tomu, že internáty stráži bezpečnostná služba. Počas 4 rokov sme tu nemali krádeže. Toto bola skutočne masívna vec, ktorá sa tu rozmohla práve v tomto období. Zlodeji sa zamerali na atriové domy. Keďže sú ich balkóny prepojené, dostať sa do izieb nebol veľký problém. No aj študenti zo susedného internátu mali nepozvané návštevy. Som tu pozerala televízor a zrazu sa otvorili moje dvere, spolubedce spali, a keby som spala ja, tak nás asi vykradnú 2 osoby, ktoré som videla v podstate obrysy. Študenti si mysleli, že pôjde o obyvateľov internátu. Dnes sú už zlodeji odhalení. Boli to 2 cudzí, už niekoľkokrát trestne stíhaní práve aj za krádeže. A musím v tejto chvíli povedať, že boli dolapení našou bezpečnostnou službou. Študenti sú bez poistenia, tak by si na svoje veci mali dávať väčší pozor. Žiadna poisťovňa totiž nechce internát poistiť. Dominika Lukáčová, televízia Markíza.